Haleluja, tak Pán vám mocne poženaj. Chcel by som nad vami uvoľniť v tomto roku 2025 slovo Božie. Izaiáš 43:19 hovorí písmo: hľa, robím čosi nové a teraz to kličí. Čo to nebadáte? Áno, urobím cestu na púšti a rieky na pustatine. On hovorí, že tvorí niečo nové a že už to kličí. Že už to kličí a on hovorí ďalej, že robí cestu na púšti a rieky na pustatine. Neviem, čo si zažil v tomto minulom roku 2024, ale chcem ti povedať, maj vo svojom srdci a vo svojom pohľade skrze toto slovo vo viere, predsavzatie, a môžeš tomu povedať predsavzatie alebo vízia, očakávanie vo svojom srdci na nové veci. On tu dáva svoje slovo, že on bude robiť, on to robí a doslova, nie že len to robí, ale už to kličí. To slovo kličí znamená, že kličí iba semeno. Že niekde už to slovo toho semena už je niekde vložené. Keď čítame Božie slovo, tak semeno Božieho slova prichádza do našho vnútra. A táto sejba tohto slova preniká do našho vnútra. A to nové kličí skrze toto poznanie pravého Božieho slova. A on tu hovorí, že tvorím nové veci. A viete, možno v roku 2024 si niečím prešiel, niečo zažil. Možno to boli dobré veci, zlé veci. Možno to boli ľahké, ťažké veci v tvojom živote, v tvojej rodine, v tvojej službe. Ale chcem ťa povzbudiť mocno mene Ježiš, že máme pred sebou nové veci. A on začína to tvoriť. On hovorí, že na púšti, to znamená na tých najťažších miestach tvojho života. On tam tvorí cestu. On vytvoril cestu pre Mojžiša, keď prechádzali Červeným morom. On na tie najťažšie miesta je expert vytvoriť cestu. On hovorí ďalej, že on spôsobí rieky na pustatine. Miesta pusté, miesta, ktoré sa nedali pohnúť. On s nimi pohne. Veci, ktoré sa nedali pohnúť v tvojom živote, v tvojej rodine, on s nimi pohne. Tvoja viera v jeho slovo, tvoja nádej v ňom. Žena vám tento rok 2025, ať je to rok prielomov, rok zdaru, rok úspechov, rok požehnania, rok napredovania, rok duchovného rastu, rok, kedy uvidíte, ako Božie slovo sa stáva realitou vo vašom živote, vo vašich rodinách. Toto vám žehnám. Ať slovo Božie je v tomto roku realitou vo vašom živote. Mene Ježiš. Pán vám mocne požehnaj.